V tejto posilke vidíš kuchárovi do kuchyne, my sme si zacvičili, ale aj sme sa najedli a toto stalo 9,90. Kto ti návarí nikto? Hlohovec, mesto ruží. No a my už sme sa tam vybrali 2 týždne dozadu, len nám povedali, že sa dneska nevarí, lebo je biela sobota. Sem tam motivuje Chris Bumstead a sem tam motivuje olympijské hry Badminton 2020. Keď som tu bol prvýkrát, mi písal Kiko, že by ma chcel stretnúť, že mi fandí a chcel by fotku a že či mu nenapíšem, že keď sem pôjdem na budúce, tak som to urobil. Dokonca sa vypýtal skorej z roboty. Ideme za ním. Tak sme si s ním zacvičili, zlatý chalán, pozdravujem ho, no a konečne sa ideme nájsť, ale až o 2 týždne. Je 20 kg rozdiel, chrobáčik. Obidva milujeme polievky, takže sme si museli dať aj boršč s fajnovým hovedzím mesom, bolo tam dosť kúskov a k tomu samozrejme ešte ten stejčík so zemiačkami a lúskami a sweet chili omáčkou. Hlovec, mesto ruží. Dneska bola aj tradičná výstava kvetov, odvolali sme trdelníku, ale Helena mi volala, že či je nekúpim muškátle. Ale nech ani neoprobujem, keď budú stať 30 eur, že ich môže osrať. Samozrejme, že som ich kúpil, však v podstate zariadujeme nahrávacie štúdio. Na reakciu si ale ešte musíte chvíľu počkať. Išli sme okolo Jopa, ktorý klasicky robil na dome a ešte opravoval auta a hovorí, že by potreboval predať Golfa. Jopo je dobrý chalán, ale je schopný tá zbiť, keď mu silnejšie buchne s dverami na aute, čiže vieš, že to auto je cuker. Ináč Jopo má, že asi 3000 maček a táto poloperská uličná mačka bude mať za chvíľu mladé, tak si asi zaberem. No a chápete, ona mi nevynadala. To je vnúčik, To no. sú krásne muškátle. No ti ja živote nekúpil. Čo nekúpil nič, keby bolo pivo alebo víno. Jak sa mi chce srať. No hýbaj sa vysrať. Bez ohľadu na to náš víkend nekončí a ďalej hrám, ideme zajtra behať, ale druhú časť si dáme zajtra. Čavez.